Zdravím vás, priatelia. Vítajte na mojom kanále Obklad a finalizácia. Sice už prešlo 3 týždne, ako už som odozdal domácnosť, čiže kvôli tomu už je zabehnutá. Sprcha sa už dávno používal, všetko funguje, všetko sa používa. Lenže som nemal čas, lebo robím teraz. Takže o týždeň alebo dva ukážem vám, čo ma čakalo vonku, ako teraz som robil, ako to vyzeralo z začiatku a ako už to vyzerá v čiu teraz.
respektíve sa vám priznám, už je hotová. Lenže pani domáca ma nešetrí, malo to skončiť iba len kúpeľkou, potom zase ma oslovila, že mám, chce, aby som jej urobil terasu, teraz chce, aby som jej robil aj fasádu, ale chvála Bohu, že robota je stále. Takže tak, priatelia, moje práce, ako vždycky spomínam, viete vidieť a nájsť ako na YouTube, na Facebooku, alebo na Instagrame, na mojich kanáloch, ktoré rovnako sa volajú. Obklad a finalizácia. Dúfam, že máte krásny deň. Všetko najlepšie vám prajem. Majte sa krásne. Uvidíme sa, povedzme, o 2 týždne. Dojdi.